Komedy podcast uvádza Láslov týždeň. Pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Dobrý večer. Ako tak oteplieva, tak mám problém udržať oči na veciach nepodstatných, ako napríklad stromy, domy, alebo moja žena. A čím viac mi oči behajú po tričkách, pod ktorými evidentne chýba podprsenko, teda chýba, no mne ne. Problém je v tom, že moja žena chodí skoro všade so mnou. Mňa už normálne myká aj na záchode, tak keď tak prudko otočím dozadu, že či tam nečíha hore v rohu jak Spider-Man. A jak tak chodíme po vonku a všade naokolo tieto letne odeté dievčatá, tak mi tak behá oko. A Ildiko, keď to zbadá, tak ma zmláti rovno tým, čo má práve po ruke. Minule mala v taške fľašu proseka a to kurva bolelo. Ale človek je úžasný tvor a v kritických chvíľach si vaše telo dokáže vytvoriť také schopnosti, o ktorých ste ani netušili. Mne napríklad vyvinulo, že dokážem pokukávať po dievčatách len jedným okom. To, ktoré je na strane Ildiko, kuká do blba. A to druhé, z tej druhej strany, mi behá po hrudníkoch modeliek. Minule sme stretli známych, zrovna keď som bol v tejto fáze, a ma tak sústrasne pýtali, že či mám dojaký problém so štítnou žľazou, lebo že mám pohľad, jak ten chameleón z filmu Spievaj. A musím priznať, že mi ťažko sústredí, keď je okolo mňa toľko poloodkrytých prstníkov rôznych tvarov. Minule som kvôli tomu v oporku netrafil do butikového vchodu, ale do sklenenej výplne vedľa dverí. Celý môj ksicht v podobe masného flaku tam ostal otlačený, ešte aj večer, napriek tomu, že pani z butiku ho pretierala liehom, sanitolom a vraj aj brústnym papierom. Proste som vtepal do skla svoj tvárový pôdorys a takto otraseného ma poslala Ildiko do parfumérie. Že nech jej kúpim jej obľúbenú voňavku a že keď neviem, ktorá to je, tak nech ani nevracám nazad. Tak som postavil do šóry v Douglase a namáham závity mozgové, nech mi zasvieti názov tej voňavky. Predo mnou dvoja ľudia, babička a mladá slečna. Babička zháňala prezina vodu po holení a keď jej pýtali na značku, tak zahlásila, že aftershave. To slečnu v napasovanom tričku predo mnou už vytočilo, lebo už asi 15 minút babička obzerala všetky vody po holení. Tá žena prudko otočila a so slovami, že ja to serem, mykla rukou tak, že ma trafila rovno tam, kde to najviac bolí. A jasné, že v momente, keď mi divnem, že fúkala ranené miesto, vošla Ildiko a že kde toľko trčíš. Kuká na mňa vydesenie a mne vtedy cez slzy vyhrklo, že Gucci bambu, spomenul som. A ešte jeden komplikáciu so sebou prináša oteplenie. Moja žena začne vymýšľať záhradné párty. Ja by som ich skorej nazval, že záhadné, lebo záhadne nám vždy po takejto párty niečo zo záhrady zmizne. Raz príbor, raz hojdačka, raz dokonca zmizol celý altánok. A kým som vypátral, že kto bol taký drzý, že si z párty odniesol celý altánok, tak vysvitlo, že som v dosť pokročilom štádiu delíria začal grilovať a altánkom som vlastne priebežne prikladal do grilu. No, na druhej strane tieto párty majú výhodu v tom, že kým som triezvy, alebo aspoň pri zmysloch, tak je celkom sranda. A keď vypijem viac ako je nutné, tak zábava končí, ale to len pre všetkých okolo mňa, lebo ja si nepamätám ani prd. Lenže tentoraz moja žena zorganizovala detskú záhradnú párty s názvom Vítame jar. Ja som ju hneď premenoval, že vítame stádo satanov. Lebo som dostal migrénu už len počas jazdy, ako som viezol na párty Ágoštonových spolužiakov. Celou cestou mi do krku flusali pukance. Ale kebyže aspoň tie meké biele chuchvalce, ale hovno, oni po mne strieľali tie nevypečené stvrdnuté kúsky a zrovna keď som otočil, aby som najaktívnejšiemu flusačovi vytrhol pukance z ruky, tak vystrelil a mne ten malý bazmek dostal medzi očnú bulvu a viečku. Neviem, či ste už dakedy také za čo zažili. Nemohol som pohnúť okom, lebo v tej chvíli mi ten ostrý, nevybuchnutý kukuričný zmrt začal škrabať po rohovke. Takže som cez všetky križovatky musel ísť štýlom ako v akčných filmoch, že naverím Boha, lebo som nemohol očami čekovať, či za čo nejde z jednej alebo z druhej strany. Skúšal som, že pohnem celou hlavou, tak aby oko nehýbalo, ale to chce toľko sústredenia, že už by mi potom neostala v mozgu kapacita na nič iné. Čo pri šoférovaní nie je sranda. Hlavne, keď máte vzadu 5 detí so súčtom veku necelých 20 rokov. Ešte šťastie, že tento incident mi stal už nedaleko od domu, kde hustota premávky není až taká frekventovaná.
Ak nerátame Jančiba, či ho s Udicou, ktorý sa k jazeru na ryby dostal rýchlejšie, ako by čakal. A to, že sa poveze pol kilometra na kopote žiguláka s tým ráno, keď si balil veci na rybačku, tiež asi nemrátal. Ilviko zase doviezla na párty spolužiačky našej vnučky Márie zo škôlky. Až dovtedy som si myslel, že najväčší nezmar je naša vnučka. Ale to, čo sa vyvalilo na záhradu a potom smerom na mňa s jakotom v takej frekvencii, že náš pes zaliezol do búdy, čo inak nerobí nikdy. Ja som cítil, ako keby som bol Mike Spirit, ktorému na koncerte zlyhalo SBS a vyrútili sa na neho faninky. Vysvitlo, že moja vnučka už týždeň v škole nemhovorí o ničom inom, len o tom, jaký je jej detko šikovný kutil. A keď teda jej kamošky dobehli ku mne, tak hučali, že my chceme Barbie dom. Ale dievčatá, to není len tak. To ste mali volať týždeň dopredu. Ja nemôžem postaviť Barbie dom za hodinu. A Mária vyskočila z radu, že to ale musíš, lebo toto všetko sú moje BFF. Som tak dumal, že čo je BFF? Jediné, čo mi napadlo, že brutálne fanatické fifleny, ale vysvetlo, že to sú best friends forever, čiže najlepšie kamošky na veky, amen. Moja filozofická úvoha, že najlepšia kamoška môže byť logicky len jedna a že každá ďalšia už môže byť len druhá alebo tretia v poradí, tak tá neprešla. A zahrozili mi ďalším fonetickým útokom vo frekvencii, že pes si vyložil búdu na plecia, odniesol si ju k somsedovi, kde do nej zase vliezol. Jediné, čo by ma mohlo v tejto chvíli zachrániť, bola baracpálinka, ale moja žena mi zakázala, že na detskej párty sa ožrať nemôžem, lebo vraj opitý robím neprístojné veci, čo v spoločnosti dospelých a našich dlhoročných známych je síce trápne, ale nikto ma nikdy nemžaloval za nemravné správanie. Ale že všetky tie BFF majú mobil a ak sa niekde objaví dačo z mojich alkoholických excesov na detskej párty, tak si po mňa príde nako. A keďže nie som ani slota, ani žiadne iné veľké zviera, tak ma nebudú vyšetrovať na slobode, ale rovno ma zavrú na samotku a neštekne po mne ani pes. Tak som len tíško sklopil hlavu a zavrel som sa do dielne s tým, že idem robiť Barbie dom, čo som vôbec netušil, ako by mal vyzerať. A v tom som dostal skvelý nápad. Napriek tomu, že som bol totálne triezvy, čo mi často nestáva. Teda, že by som bol triezvy, to mi občas stane, ale dobré nápady sú v priamej úmere s promile alkoholu v mojej krvi. Našiel som ružovú farbu, čo mi omylom namixoval kamarát Imre. Chcel som od neho palisander, ale dajako mu nevyšlo. No tak som od neho zobral, lebo však kamarát, každý môže pomýliť. Ja napríklad veľce často idem do chladničky, že si dám bifidusový jogurt a miesto toho zožeriem tlačenku. Neviem, či tam nejaký bifidus aktív je, ale v noci potom behám na hajzel, aké by tam nebolo nič iné. No, takže tou ružovou farbou som natrel holubník. A kým bola farba ešte vlhká, tak som natrhal z alobalu také trhance a pohádzal som to na čerstvý náter. A keď trochu prischlo, tak som ešte oranžovou farbou, čo mám v zásobe, keby som náhodou škrabol lak na žiguláku, napísal, že Barbie. A ten holubník. Zavolal som všetkých, nech potešia z Barbie domu. No poviem vám, nevďačné sú decká dnes. Vraj Barbie nepíše s Y-om na konci, to akože poprvé. A po druhé, že Barbie dom nemôže byť celý od holubých hovien. Hovorím, jaké holubie hovná, však sú ružové. To sú malé úle, z ktorých ľahnú víly, jednorožce a delfíny. Chvíľu dumali dievčatá. Potom vyhlásili, že je to hovadina, lebo delfíny neexistujú. A odmietli do domčeka vstúpiť, lebo je tam vraj kandel. Netuším, čo je kandel. Asi to je nejaký bubák z nejakého hororu, ale to už není môj problém, že na internete kúkajú hovadiny a potom majú strach vstúpiť do krásneho Barbie domu. Celý situáciou zachránil malý Alois Hubočan, spolužiak Ágoštona, ktorý zjedol všetky pagáče od mojej ženy a zapil ich proteínovým olejom, ktorý dávame psovi na granule. Do pol hodiny sa zgrcal, čo všetkých naokolo vysoko zaujalo a vraj to bol najkúlovejší moment z celej párty. Tak ja neviem. Za mojich mladých čias bol vrchol, keď vystúpil kúzelník, alebo keď sme si mohli dať cukrovú vatu, ale čosi sa menia. Všetkým vám želám, aby ste ustáli rozmary vašich partneriek, partnerov, ale hlavne detí. Myslite na to, že zajtra bude tiež deň, síce s najväčšou pravdepodobnosťou bude ešte viac na hovno ako ten dnešný, ale zase nádej umiera posledná. Len bohužiaľ potom už navždy. Tak na vás teším opäť o týždeň. Vison! Látáš rok.